Mesové guľky v paradajkovej omáčke, tak na ich prípravu potrebujeme 750 g bravčového mesa, takých 120 až 20 dekáľ ríže, ktorú som premila pod horúcou vodou. Potom 1 čajovú lyžičku cukru kryštáľového, 1 čajovú lyžičku mletej červenej papriky, trošku mletého čierneho korenia, 1 čajovú lyžičku soli, 1 vajce a 350 ml paradajkového pretlaku. Dám tam aj trochu cibulky a trošku cesnaku na chuť, a to už len ku koncu. Na také dochutenie a na takú dobrú chuť. Dám tam bobkový list, klinček, také 2-3 klinčeky, 2-3 bobkové listy, nové a celé čierne korenie. No a potom na dochutenie aj tej omáčky, ak chcete, môžete si dať trošku práškového cukru. Nechám to riadne trošku rozpražiť. Na takých 10 deka, čiže 100 gramov ryže dávam tak deci 30 vriacej vody. Teraz si ju pekne opražím. Keď budem mať ryžu hotovú, ktorá bude veľmi rýchlo, lebo je málo, hneď ho aj osolím, tak si potom vymiešame s tým mesom vývar tých korení, ktorým potom zalajeme tie guľky, a to ten bobkový list, nové a celé čierne korenie a klinčeky. Potom trošku tej cibulky. Tú vodu, ktorou budem ako tú rýžu zalievať, budem mať vriacu, aby sa mi urobila čo najrychlejšie. A sem si už dám tie vajíčka do toho mesa. Tie papriky nebudem dávať veľa zase, aby neboli tie guľky také malú štipku korenia, aby to zase nebolo moc štipľavé. Čiže aj vtedy do mrakvy dobre opražená. Teraz si ho aj tú vodu osolíme, aby bola tá voda až slaná. Môžeme ho spraviť. A tu si vymiešame a ešte ho prisolím. Tak len sol, mleté čierne korenie a papriku. A potom sa tam pridá tá rýža. A teraz tam dáme tú rýžu. Mala by tam ísť vychladená, no ale nie je až tak veľa. Omali v troške hladkej múky. Tam trochu z tohoto vývaru si zlejeme do toho, aby sa tie guľky zároveň aj tam nasiakli. Ostatné je už dobre uvarené, tak si to scedíme. Teraz si pridáme trošku pretlaku, aby tie guľky tak nasali. Ešte dáme odtiaľto trochu vývaru, alebo ak chcete, môžete si tam dať aj vodu. A tam ešte trošku vody, aby som naraz tie guľky uvarila. Vody som dala približne toľko, aby sa tie guľky tam aj uvarili, aby sa tam nedusili. Ona sa potom predsedí, guľky dám nabok a zahustím praškou. Dám tam trošku soli, praškového cukru. Aj tu ten spomínaný kryštálový cukor. Vodu nechám zvriť a potom do tej horúcej vriacej vody dám tie guľky. Do vriacej vody ich vkladám. Tak, aby zasa, keď ich máme veľa, tak ich všetky nedáme. Aby zasa tie guľky sa dobre uvarili. Na miernom ohni ich varíme. Podľa toho, aké meso máte, tak takých 15-20 minút. No, teraz tie guľky povyberáme. Vyberiem ich takto na plech. No a ešte ich dám trošku do rúry, aby si tak prešli. Pripravíme tú spomínanú zaprašku, múku polohrubú. Okoštujeme, že asi ako to chutí. Pridáme si tam ten cesnak, ktorý sme nedali do tej guľky, ale dali sme do omáčky, a teraz ho aj potom precedím. Dáme tam teraz, ja dám tak pol na pol, dám aj maslo a dám aj olej.
Zaprašku odstavíme. Pozrieme si medzi tým aj tie guľky, ako to tu vyzerá. A sa môžu potom doliať tou hotovou omáčkou. Zatiaľ ich ešte nechá v rúre. Zakryté. Teraz si tú omáčku scedíme. Ak máte radi viac omáčku, viac omáčky, tak si ešte zahustite, ale ono to stačí. A za k tomu knedlíku by mala byť hustejšia. Nazemnite si to maslom.